Budeme o 2 týždne hovoriť na tému Don Juan. Aký typ mužov je podľa vás pre ženy neodolateľný? Pre ženy? Také, ja som také otázkou veľmi som prekvapený, víte. Ja sa najviac sa vytýkame na ženok, áno, ktorý sa existuje naše z republiky, ženy, ktorí sa veľmi sa háklivé veci sa robá, áno. Súdne orgány a barziaké zúradné z republiky, keď sú ženy, tak normálne takom slovom sa otázku dajú, že keby sa nechceli a za to sa není sú platení. No. To je formaliatačné veci, ktoré sa u nás velice slabo disciplinované, no. Treba sa vážne povážiť na všetku socializmus, robotnického triedu a pevne veriť a pevne sa vytýkať z týchto orgánov, ktorí sa lajdák, áno, ktorí sa nesnažní naše robotnické triedu, áno, nestačení s platným, áno, tak normálne, keď je volá, kde človek volaný, áno, aby bol tak volaný, aby človekovi zriešený situácie. Buď stranické orgány, buď ministerstvo spravodlivosť, súdne a bárziaké veci, áno. Nie lajdákom, áno, sa ladiť, že sa dostane nejaké chorobu, áno, ten človek, ktorý sa ide tam, že sa bojí o tom, nebojí sa o tom, že sa dostane nejaké chorobu, áno, s nervami, áno, zničený. Dobre, ďakujem pekne. Prosím, nemáte za to. Ja som z Komárna, z maďarskej národnosti, áno, ja som žiadal som normálne prepustených hraníc niektorými vecmi, ktoré je váš televízno oddelený, áno, bolo zriešený moje situáciu, oni orgánom trestné veci, áno. Trestné veci. A potom pritom ona mi je velice ochotný bol, ktorý se mnou rozprávať, áno, lebo to bolo najväčšia chyba, že som dostal trest, ale ne trest, keď som urobil takýto stres, tak aby urobili taký stres, ktorý človek sa zaslúži na to. Áno. Ne nejaké lajdácké, áno, ktorý človek dostane jedno smrtom, 6 mesiace zdy zaplatiť, áno, 25% a 2 roky on je 2 roky je vodické, áno. Dobre, ďakujem pekne. Prosím, nemáte za to. Také ešte raz, keby ste volili, mohli